Priatelia, pozdravujem vás. Dnes mám pre vás fantastickú recenziu tohto turistického batohu od Nortfinderu Annapurna 30, takže poďme na to. Moje skúsenosti sú s ním aj zo zimy, aj z leta, aj z jesene, a to tým spôsobom, že keď bolo treba, aby sa batoh chránil pred dažďom, tak mám na spodku krytku proti dažďu. Zase opäť dobre viditeľná. Gro batohu je chránené a akurátne vám môže natiecť priamo za chrbátom. Ale ináč batoh je chránený. Batoh má 30 litrov, ako som spomenul, ukážeme si jeho základné parametre, respektíve základnú konštrukciu, takže skladá sa z jedného hlavného ako keby vreca, má takéto rozopínanie na vrchu, keď si to potiahnem, vo vnútri je jedna hlavná komora a do tejto komory, čo oceňujem, sa viem dostať z predu, a to s jedným z týchto zipsov. Toto je iba vrecko, takže to je predné vrecko na ľavom zipse a na pravom zipse z boku sa dostaneme donútra batohu. Toto sa mi na tom veľmi páči. Možno, že by som to potiahol ja osobne vyššie, ale ináč celkom príjemná vec, lebo keď mám batoh zavretý, tak sa viem dostať aj z tejto strany. Máme tu vpredu útka, keby som ich chcel použiť na cepín, na prichytenie cepínu, prípadne nejakým spôsobom na prichytenie paličiek, ale tie by som si dával sem. Máme tu bočné klipsy, spodnú, vrchnú, takisto na druhej strane spodnú, vrchnú. Tu máme ešte gumičku na doťahovanie paličiek alebo cepínu a veľmi príjemná vec sú tieto dve bočné sieťky. Batoh sám o sebe je spravený z odolnej látky, kde máme ripstopový materiál, ktorý keď sa nám roztrhne, tak sa nám ďalej nešíri toto roztrhnutie. Keď sa pozriem na bedrový pás, tak batoh má dve veľké vrecká. Oceňujem. Môžem si tam dať aj telefón, iPhone 14 Pro Max sa tam LTT zmestí, ale je to OK. Zo spodku vrchlíku je takéto vrecko, kde si viete dať hocičo malé. Taktiež aj z vrchu vrchlíku máme vrecko, kde mám nejaké doklady a všetky ostatné drobnosti, ktoré mi treba teraz práve mať. Takže viete do batohu nabaliť naozaj toho veľa. Ja vám potom ukážem prestrih, koľko veľa som nabalil na jeden výlet, keď som šiel spať na jednu chatku do Malej Fatry. Bolo toho naozaj požehnanie. Mali sme dobré podmienky na to, aby sme to zachytili. To je, priatelia, všetko. Vyprázdnil som ruksak Annapurna 30L od Nortfinderu. Poďme sa pozrieť na druhú stranu. Druhá strana je polstrovaný chrbát, má spravenú ľahkú výstúž, tu sú mäkké časti, mäkké panely na lopatky, na chrbát, na kríže a ešte polstrovaný bedrový pás. Vytkol by som jednu vec, že bedrový pás sa nedá odopnúť. Ja si rád odopínam bedrové pásy, pretože väčšinu razy mi ich ako keby nie je treba. Na ramenných popruhoch máte redukciu toho, ako ich chcete blízko mať, takže kratší ľudia si to viete dotiahnuť a dlhší ľudia si to viete povoliť, ide to celkom jednoducho. A takisto máte aj hrudné zapínanie, ktoré si viete posúvať po tejto drážke. Zatiaľ sa to nezasekáva, takže to vidím, že to je v poriadku. Ja osobne si to teda málo zachytávam, pretože to nepotrebujem, väčšinou chodím porozopínaný. Moja skúsenosť s batohom nie je príliš ťažký. Viem si do neho napchať veľa vecí. Keď nechcem, dám si tam menej vecí, tak ako v tomto prípade. Má celkom výraznú farbu, farieb má viacej. Cenu vám taktiež ukážem na obrazovke. Ešte vám ukážem, ako to vyzerá, keď je pozapínaný na bedrovom pase. Ľahké doťahovanie. Vidíte, že to aj lepšie vyzerá, keď je to takéto dotiahnuté. A máte tu ešte aj emergency pišťalku. Osobne na nej nepískam, ale je tam, komu by to bolo treba. Takže priatelia, stručne, toto je batôštek od značky Nortfinder, model Annapurna, 30 litrový, sú aj menšie verzie a myslím si, že je aj väčšia. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa kde, no predsa na horách, čauko.